do popradu opäť zavítal špičkový tenis. Až do soboty môžu diváci vidieť súboje 14. ročníka ATP Challenger Tour s dotáciou 42 500 eur. Na súboje 42 tenistov sú meské tenisové kurty dokonale pripravené. V tohto roku sme prišli na čas, pripravili sme kurty už od apríla, hrá sa na nich, sú pekne pripravené, takže dúfam, že aj tenisti budú spokojní. Tento rok sme si dali záležať na tom, aby sa tá príprava prebehla skorej o niečo. Vylepšili sme niektoré technológie. Účasť je vynikajúca. Je tu takmer celý svet. To pole je veľmi široké cez Ekvador, Argentína, Čile, Rakúsko, Slovensko, Čechsko. Máme tu dokonca z Tajvanu jedného hráča. Pritomnosť slovenskej špičky robí tento turnaj veľmi zaujímavým. Skoro úplne kompletne okrem Lukáša Lacka, čiže Martin Kližan, ktorý momentálne je 51. hráčom sveta, vybral si tento turnaj aj ako prípravu e, po zranení. Ne, najväčší problém bol s nohou. Samozrejme, že to je teraz lepšie už, keďže hrám turnaj, už teraz sám som to chcel hrať do turnaj. E, na tréningu to vyzerá fajn. E, Není to samozrejme úplne na 100%, ale jednoducho, musíme ešte všetko preto robiť, aby to bolo lepšie, no ale cítim sa samozrejme oveľa lepšie ako predtým. Nebudú chýbať ani ostatné známe mená. Je tu Andrej Martin, videli sme ho v treťom kole Roland Garo, teraz tak dúfame, že tiež sa mu bude dariť Jojo Kovalik, Noro Gomboš, to sú chlapci, ktorí stabilne hrávajú v našom Davis Cupovom týme. Aj po Tatra my sa myslí na blížiaci sa Davis Cupový súboj s Maďarskom v Budapešti. Favoritmi rebríčkovými sme my. Nedá sa dopredu určiť, ale treba im držať palce, treba ich povzbudiť a my si si, že šance sú dobré. Nepriamo je účastníčkou challengerového turnaja aj Daniela Hantuchová. Vďaka nej sa bude na záverečnej recepcii dražiť raketa nikoho iného ako Rafaela Nadala. ATP turnaj končí v sobotu o 14. hodine finálovými súbojmi.